Dojmy zo zápasu? No tak samozrejme dobre, keď sme vyhrali a keď sme teda vyrovnali sériu. Dneska to bol úplne iný zápas ako včera. Včera sme až padli iba 3 góly, ten tretí v predĺžení, dneska to bolo také otvorenejšie. No a super, že sme to zvládli. Áno, musím povedať, že lepšie ako včera. Aj keď ľad tu nie je úplne najlepší, takže to trošku ovplyvňuje tú hru celkovo, ale je to pre obidve strany rovnaké, takže sa na to nemôžeme nejak vyhovárať. Po včerajšom zápase som myslel, že to bude podobné ako včera, teda že bude padať málo gólov, že to bude čakanie na nejakú jednu chybu. No ale po dnešnom zápase sám neviem, no v Rige to býva vždy ťažké, majú výborných divákov, vždy plný štadión, takže zaujímavý zápas. To, že sme dali góly, že sme využili presilovky a že sme si dali pozor na tie ich rýchle protiútoky, z ktorých nám včera hrozili. No, ja dúfam, že veľké. Ukáže sa to až v tých ďalších zápasoch. V prvom rade sa teraz sústredíme na túto sériu proti Rige, takže to je pre nás dôležité teraz a potrebujeme teda postúpiť cez nich a čo bude ďalej, to už prípadne nad tým budeme rozmýšľať potom.